OK, takže po menšej prestávke pokračujeme kapitolou 5, vzdialené brehy, také čosi. No však už idem, neboj sa. Nechám ťa tu, keď som toľko za tebou utekal. Rieka nejaká, šibí Séna. Som čítal v recenzii, že sa to odohráva vraj v Paríži, ale tak to nikto nepotvrdil. Bez mostu asi ťažko na druhú stranu. Čo tam vidíš dole? Ja by som tam neskákal. Neviem, kde sa ideš. Ježišmária, zase toto. Tak UFO na nožičkách. Tam buďte, kde chce. Ja, tu je tento. Aha. No aj by sme ich sem nalákali, alebo je ho tam. To je otázka. Zas sú ďalší. No čo s tým? Open. Možno sa na mňa, nie? No, aha. No vedel. Čakaj. Nedá sa. To bol dobrý nápad. No vedel, čo sa takto skončí. Aj tak som to otvoril. No ale čo tu vymyslíme teda? Keď otvorím hneď to, tak sa na mňa vážne ešte aj ten pes a ešte aj... To tu znovu nebieha. Aha. Tu ich vidieť není. Aha. Aha. Ale že teraz by som zdrhal. Pokiaľ sú na ňom nalepené. Aha, ma zbadala. Hehe. Ma zbadalo. Čo je to, neviem. No. Zas je na nej. Pána Beka, to bude koniec. Aha, jasné. Tak to musím nejak ináč vymysleť. Tu keď zapnem ten gramofón, to tam čo stojí? Keď vypustím a skovám sa sem. No, nedá sa. To sa nedá. A títo to, čo sú vonku? Hej, sú. Tam sú vzadu. Aha, poďte sem. Jedna ide iba. Tá skočí na ňu, jasné. Ty sa použiť nedajú. Ty sa použiť nedajú, takže môžem sa použiť tých, čo sú tu. Ale ako to ešte neviem. Aha.
tu je nejaká doska. Jasné, aha. Ale nové to je také jednoduché. Pána beka. Teraz to už môžeme v kľude otvoriť. Zahráme na gramofón. Cesta je voľná. Utekaj. No poď. Jo. Čo mám ísť hore? Nie, ty máš ísť dole. Tak. No dobre, ide po stopách. Tam asi nejaký oný tam v tom prste, navigátor. Sleduje jak oné. Aha. No, si myslel, že som tam, čo? Čulú pocentu po tej vode je na radosť. Však ja už som tam. Na teba sa čaká. Ty ostane pekne hore. Vyzeráme od blata. Ak, deti. Tam. Dobrý nápad, toto bol. Aha, dobre. Myslím, že som v rieke. Čo vymyslím, len tam stoj a čakaj. Čo, samú ťa nenechám, neboj sa. Exit private. Čo to je? No je. To je Giant Beast. Uva. To si musím premysleť. Giant Beast. Aj, aj. Eba. Som celý od brata. No. Giant Beast. No, čo sa rozbehni, no? No, ukáže v tebe. No, ej, bum. Jaj. Na.
Dobre, to ste nech si spravili. No a čo teraz? Toto mne naláka. Ja potrebujem, aby ona nestala pri tých dverách, aby išla odtiaľ preč, tam bez tata ju zabije. Že tam asi bude stáť, lebo je sprostá, tam stojí. Ale ja som možno ja spravil chybu, že mňa zabil, aby som mali zhore na jen to, ne? Tie kocky. Že ona tam už asi nebude, keď ho zbada, že ide, no neviem, jak to spravené, no poď. Aj to niečo chce si vyskočiť. No nestojí dobre. A už stojí dobre. Už odišla preč, dobre? Fajn. Kde sme mali? Kde si? Si? Je tu voláčo zaujímavé. Nie je tu nič. Tu bola čo? Neviem. Ale asi nič. Tam. Jaj, ona sa išla umyť celá. Dobre. Ja som si nohy umyť, to stačí. Čiže asi nič nebude, pochybujem, že by tu bola čo bolo. Dobre. Si ešte raz teda umyjem tie nohy. Máme lifta. Za prebral? Je to možné? No háč. No. Dobre, že to zhodil, teraz ma neprie vidieť, keď pôjdem cez tú vodu. Aspoň si myslím. Jaj, on sa by nás potlačil. Aha. No dočka, ale ja som mal už pri tom arte asi, nie? Nie, ja sa musím tuto... Ja musím do toho auta nastúpiť, hej, netlač to. Do auta, kade? Kade mám jau? Do auta nastúpiť rýchlo. A teraz kde som? Porazí. To je čo? Sa dá použiť nejak? Poďte za ním, tak, troška ho zdržte. Ja potrebujem ísť do auta, kde som? Kde som? Haló? Vybaj. Na. A teraz znova prehodí na druhú stranu. Asi niekto. Ja som si to ináč predstavoval, že čuchne do auta.
sa tam dostať ešte hore na ten most. A tuším zavreté, neni a neni. Tady chodí vlak. To nie je moc bezpečné. Nejaká barikáda na druhej strane. Že to je tam zavreté. Ešte aj tí oni sem idú preč rýchlo. Tam bezpečno. No ani už som nepovedal. Stanie Riky na nožičkách, no. A kam teraz? No kde si? Ísť, pánk. Vidia cesta, nedá sa tady ísť. No poď, potrebujem pomoc. Nejako odlákať. Ale ako? Ako?
No, že teraz ma vidí, jeba mám nohy od toho zaboprané, jaj. Nevidí ma. Slepá je. Au. Čo to? Čo to bolo? To sú stopy tam tie krúžky, tam sa to prechádza. Aha. To je dosť blbé. Zareagovať na takéto nabehanie. Nezareaguje. Tož dve sú tu tí potvory. A tri. Treba ako prekľučkovať. To bude zanknuté 100%. A není. Aj našli sme rebrík, ktorý vedie na cestu, na ulicu. No čo, ideme? Cirkus. A za cirkusom je malý dom. Konec 5. kapitolky, fajn. Takže pokračujeme na budúce.